aj to UFC, že to nie je len tak, že to pozná len ten človek, ktorý sa nejak zaujíma o MMA, ale už pomaličky to bude poznať moja babka a už to je fakt v takej forme, že fakt to rastie. Cítime to aj my zápasníci, že tá popularita toho MMA je čím ďalej tým väčšia. Takže to... Ale ako čo sa toho týka, tak naozaj bola, keď to nebolo také vyvinuté, ako to je teraz. A pamätám ešte Lajči, keď mal prvé zápasy, tak Piešťanok chtelo cvične ešte u Schlesingera, pamätá si to? No. Taký ring tam bol, gumené lana, tam sa bili v telocvične. Nebola to, že nejaká veľká vypredaná hala. Potom keď sa zoberiem, že mal zápas s tým Brazílcom na oktagone a bolo tam cez 10 000 ľudí, tak to bola brutalita, že ak sa to posunulo. Takže to dúfam, budú ľudia podporovať aj naďalej, že už to nevidia len ten krvilačný šport, že bitka, ale že naozaj vidia, že sú to športovci, atléti. Jedine, a ja vieš čo bude, no počas tréningu to určite. Takže púďte do našej jaskyne. Yeah, these niggas all square like Irving. Yeah, I grew up in the hood, no suburbs. If I say I need my money, then it's urgent. Yeah, yeah, they want me to quit. Yeah, they want me to shift. But as long as I'm alive, we gon' keep on making hits. Why they steady shooting hits? Man, it's lit, yeah, it's lit. Me and Dale back to back, and yeah, I'm dishing the assist. Yeah, they talk a lot of shit, but we really with the shits. Lame ass niggas always gon' be reaching for they hit. Smoke a nigga like a clip, they can never catch me slipping. Every time your girl around, she be watch the way I'm dripping, dripping. Try and again, we let it ring. Please don't start us up. Got that black and white, they ain't gang. Mr. Officer, please don't search us, we don't got a thing. Tell them park it up, then that ass be poking up. Them jeans up, it's poking up. Let the fireworks, I keep the flame. Heard you walking up, it's the wrong tree. I got the strength, yeah, I'm charging up. Keep up, got them looking drained. Now they walking up, trying to put the face to the name. Yo! Yo! Oh, dneska kvalitné sparingy za nami. Dneska to bolo výživné a... Po bede pokračujeme ďalej. Taký bežný deň. Ten dátum sedí, vieš, čo sa mi na to pripraví. Vieš, super, dobre, že jebe na to. Bude nejaký určite. Ostatný dátum. Máš tam aj takové, čo by si chcel, či to je jedno? Akože zatiaľ ani nie, tak počítam si, že som ešte tak vysoko nebýšlo, daj, že potrebujem aspoň ešte také dva zápasy, aby som sa dostal do tej top 20, top 15 a už je to také, že môžem si vyhliadnúť nejakého súpera, s ktorým som potenciálne mohol ísť. Tam sú proste, každé tam meno už tam je dosť také. No, to je nabitá váha. No, to je top 15, je top 20 ešte, je dosť dobrá. Tam čo ti mám povedať teraz? Povedz. Máme krásny chill, zase musíme čakať Lajčo, lebo má mediálne povinnosti. Pozri sa UFC hviezda, okuliare, šiltovka, všetko. Takže počkáme ho a potom, kámo, ideme konečne na obed do Slnečnice. Fantastický obed si dáme, troška oddychneme a po obede ideme na to zase. A takýto stereotypný život máme, everyday. Takže máme za sebou tréning brutálny, máme za sebou fotenie pre hell a teraz si zapneme dobrú hudbu, lebo máme dobré počasie a ideme domov, lebo sme hladní jak psi. Ty kokos, traja vpredu by sme sedeli. Čo ti je? Multipla, to je auto.